Dobre. A sme tu, je 25.3. Sme v AZ Stroji, ideme si kúpiť nejaké XGTčka, aby sme dostali baterky zdarma. Dokonca aj Makitiaci tu majú stánok, tak predtým, ako si na rade kúpiš, vieš si ho vyskúšať. Chalani od Makiti ti ho radi vyprezentujú. Keďže sme v AZ-ku, ochotne nám poradia, tak poďme sa na to pozrieť. Takže tie chvostovky sú úplne, že super. Aj som videl nejaké testy na tom, váha celkom priateľná na tú silu. Vieš čo, toto máš ten vyšší model, keď si zoberieš tento, potom bude zase ľahší, takže je na tebe, ktorý si vyberieš. Tuto to myslím, že bude plus minus porovnateľné. Aha, a aký je rozdiel medzi nimi? Určite v tom výkone, koľko dokážeš prerezať, tu si vieš ešte ten podhub nastaviť, takže on ti vie vlastne krájať vlastne takýmto spôsobom. Rozumiem. Nie len ťaha dopredu, dozadu. No a tu vlastne ideš stále iba rovno. Iba proste režeš jak blázen. Hej, tu hlava, nehlava. Myslím, že fakt to hraje lepšie ako JBL-ko. Fakt? Aha. XGT-čkový repráčik? Fakt? Makita. Čo vy robíte? Chcete, aby sme skrachovali na vás? Dobre. Bomba, fakt super. A toto potom tá F-kova, čo potom takže lepšia trieda baterky od tej druhej štvorky, ktorá je a tu pri registrácii na makita.sk si ju registrujete a dostanete na 450 € bez DPH. Pravdepodobne toto je dnešný víťaz. Jedná sa o ponornú pílu SP001G. Mám 4 píly a furt si hovorím, že nemôžem si kúpiť ďalšiu pílu. Check please. Tak a je nakúpené. Príď do AZ-ka využiť akciu.